pokusy, vedecké hry a interaktívne ukážky. Toto všetko a ešte oveľa viac mohli zažiť návštevníci 4. ročníka vedeckého veľtrhu. Medzi vystavovateľmi boli na námestí pri Euroveji vysoké a stredné školy, záujmové organizácie, subjekty komerčnej sféry, ale aj vedecké inštitúcie. Nechýbali ani ústavy Slovenskej akadémie vied. Máme tému teraz Slovensko na túto výstavu a tak sme si pripravili vlastne z každej zložky tej krajiny niečo pre deti. Čiže máme tu poznávačku hornín a minerálov z tej geologickej stránky, máme tu botanickú časť, to sú tieto rastliny podľa plodov a listov, máme tu poznávačku slov zvierat, tie, ktoré žijú na Slovensku a máme tu trošku aj orientáciu v rámci Slovenska na mape a máme tu známe vrchy a deti majú sa snažiť nájsť, že zaradiť do pohoria a nájsť ich na mape. Archeologický ústav si prichystal 3D modely artefaktov, aby si návštevníci podujatia mohli vedu doslova ohmatať. Keďže nedokážeme preniesť naše artefakty a to všetko, keďže je to veľmi vzácne sem, tak sme sa pokúsili urobiť taký experiment, že sme ich vytlačili na 3D tlačiarni, aby každý, kto sem príde, si mohol ten artefakt, ktorý je inak nesmiernej hodnoty, chytiť. Detská majú o to záujem, pretože inak je to všetko zavreté v podstate vo vitrínach a nie je možné si niečo chytiť. Na vedeckom veľtrhu, ktorého patrónom je aj predseda Slovenskej akadémie vied profesor Pavol Šajgalík, sa predstavila aj ústredná knižnica. Tá si pre súťaživé povahy pripravila vedomostný kvíz. Stánok Slovenského národného korpusu jazykovedného ústavu prezentoval jazykové hry a výpočtové stredisko Akadémie vied priblížilo deťom cez projekt Superhrdinovia vedy Svet superpočítačov. Pre deti mali prichystané krásne ilustrované komiksy a omaľovánky. Organizátori hovoria, že popularizácie vedy nikdy nie je dosť, a preto má úspešný projekt ambíciu pokračovať aj na budúci rok.